Poď. Priatelia, vítajte, dostal som tu najlepšiu možnú úlohu v dnešný deň a to ukázať vám naše najnovšie štúdio Rádia YTB. Ak si môžete všimnúť, tak je tu aj moja fotka v životnej veľkosti a nielen moja, ale aj všetkých našich youtuberov. Aj s tým najlepším sloganom, aký máme, poznáte nás videnia. Presne to sme my, toto je to Rádio YTB, na ktoré ste sa tešili. A už samotný nápis tohto celého rozpráva, že sa blížime do štúdia, tak poďte sa pozrieť, ako to tu u nás vyzerá. Wow, to úplne najlepšia scéna, ako ste mohli kedy vidieť. Sme tu opäť všetci, ak by ste zabudli naše mená, tak si môžete pozrieť. Sú to aj také geniálne baky, na ktoré si môžete ľahnúť kedykoľvek budete chcieť. A zároveň aj v deň otvorenia si môžete na tento vak takýmto istým spôsobom ľahnúť ako ja teraz. Ale poďme ďalej. Máme tu aj stromčeky, kvietky, máme tu obrázky, tak to vyzerá naše. Ale toto pozor, nie je štúdio. Toto je taká miestnosť, do ktorej prídete a nebehnete úplne do vysielania. Tu si môžete pohovieť na týchto vakoch a čakať na to, kým sa dostanete dnu do štúdia. Červené svetlo nesvietí, môžeme ísť dnu. Takže priatelia, vítajte prvýkrát v štúdiu Rádia YTB. Tadám! Vítajte, máme tu všetko, čo potrebujeme. Máme tu svetlá, máme tu techniku, máme tu hlavne skvelú atmosféru a skvelé scény, ktoré vám jasne napovedia, že toto je to rádio, na ktoré ste sa dlho tešili, na ktoré ste dlho čakali. Takže priatelia, vítajte takto virtuálne v štúdiu Rádia YTB a ako chcete prísť zažiť naživo, čo by ste mali, pretože to nebudem iba ja, ale aj všetci naši youtuberi, tak príďte v sobotu, už teraz, 14. novembra, od 15. alebo od 17. celý program je na dvakrát. Všetko podstatné nájdete na našej facebookovej stránke Radio YTB. Teším sa, že sa uvidíme už túto sobotu. Pa, pa.